patrí obrovská vďaka všetkým tým fanúšikom, tým úspešným dražiteľom, ale aj tým neúspešným, ktorí sa zapojili. Vďaka ním sme vydražili 5160 eur, čo je fakt, že krásna čiastka, ktorú môžeme potom následne venovať občianskému združeniu Hypotonik a detskému domu Bratislava, aby aj oni mohli pomôcť sa detičkám, či už v detskom domove, alebo detičkám, ktoré vlastne sa liečia s chorobou hypotonickou. Máš v rukách dva z troch najcennejších dresov, čo sa týka dražby. Ako si s nimi spokojná? Som veľmi spokojná a teším sa, že sme ako rodina sa vlastne zapojili do tejto dražby a mohli pomôcť deťom, ktorí to potrebujú. Takže som rada. I'm very happy and I'm very proud that my dress was sold for such an amount and you can be also very proud because she's helping the kids, so it's really a big honor. My vydražili zatiaľ rekordnú sumu, aj bola rekordná tá čiastka tých dražiteľov, to znamená, že áno, že predčilo to naše očakávanie, tešíme sa a sme radi, že vďaka našim fanúšikom môžeme pomôcť spoločne dobré veci. Radi akože pozeráme futbal, Slovan, držíme palce, takže som rada, že sme mohli takýmto spôsobom pomôcť. V tom drese si strelil hat-trick, takže ten dres má veľkú cenu, môžeme to tak povedať? Yes, it has a special price, of course, also I will remember it till the end of my life, but as I said, it's helping the kids, so it has even bigger price, so really thank you. V každom prípade asi tie dresy budú mať také čestné miesto u vás doma? Áno, určite, ešte nevieme, že ako a kde, ale dohodneme sa určite, takže okay, teším sa.